Noví špičkoví lekári. Ivanka, toto je moja výnimočná kolegyňa Eva Skálová. Veľmi ma teší. A ich túžby aj zlyhania. Čo ak mi zoberú maternicu a nikdy nebudeme môcť mať dieťa? Nie sme tu ani 2 dní cestovať, ty by si už chcela dieťa. Zachrániť cudzí život. Vy ste pri tom páde ohluchli, ako máte poisťovanie? Ja neviem. To je príšerné. Môže byť ľahšie. Prvá! Haló, potrebujem pomoc! Ako žiť svoj vlastný. Ty si tehotná? Už to tak vyzerá, no. To je to nie, môžeš byť spokojný. Skutočné problémy skutočných ľudí. Ale z vás bol slavný hokejista, zo mňa už nebude. Tá, sláva nie je dôležitá. Vo vašom seriáli... Ten chlapec je mŕtvý, aj zabili ste ho vy. Vaša arogancia a neskutočná túžba po peniazoch. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.